Tam, kde jedno končí, druhé začína. Aj takto by sme mohli začať. Určite sa všetci zhodneme, že chceme v našom meste budovať niečo, čo bude prospešné pre nás všetkých. Rozpočet však nenafúkneme, a tak je dobrý nápad hľadať aj iné možnosti. Rôzne spoločnosti a organizácie nám môžu pomôcť splniť sen, no musíme preto niečo urobiť my všetci. Mesto Bánovce nad Bebravou sa opäť zapojilo do ďalšieho projektu. Tentokrát je to Lidl Čistinka a môžeme vyhrať jednu z piatich moderných mestských parkov a táto čistinka bude vybavená aj workoutovou zónou, grilovacím kútikom, multifunkčným športovým a detským ihriskom. No a jedna teda súťaž nám skončila nedávno, tak by som chcela opäť vyzvať Banovčanov, aby sa napojili na hlasovanie aj v tejto súťaži. Spoločnými silami môžeme skúsiť znovu zabojovať. V minulosti sa Banovčanom už podarilo uspieť v podobnom projekte, ktorý bol určený pre tých najmenších. Ak by ste mali chuť, tak zapojiť sa môžete na webovej stránke www.lidl.sk/cistinka. Takže takto to nájdete na webe. No a hlasovať môžete od 11.9. do 22.10.2023. Takže toto je hraničný posledný dátum, kedy sa môžete zapojiť do tohto hlasovania. Tak pevne verím, že sa všetci zapoja. Nezabúdajte, že ak chceme byť úspešní, hlasovať treba pravidelne každý deň. Celé to predsa trvá iba niekoľko minút. Ak by sme boli úspešní toho 22.10. a hlasy by sa spočítali v náš prospech a boli by sme na prvom mieste, tak toto workoutové ihrisko by vyrastlo na sídlisku Dubnička s tým, že teda je obohatené naozaj aj o ten grill, kde si môžete grillovať a bude multifunkčné športové ihrisko, takže naozaj tie deti si prídu na svoje od tých najmenších až po tých veľkačov. Relaxovať by tu teda mohol naozaj každý jeden z vás. Zabojujme a spríjemnime si život v Bánovciach.